Toto mňa poser. Presne, som vedel. No dobre, ale ďalej asi nemáme ísť, ne? Či? Aha, ja som to vyšiel. Aha, ja som sa prekopil toho tam nejak. No, ale ja som dole, ja sa neviem dostať hore. Počkaj, ja budem musieť výjsť manuálne. Tu sú nejaké rebríky, ale to som zvedavý, či budem môcť po nich výjsť. Ale áno. Alebo nie? No tady máme kontakt, tak už ani nepotrebuješ nejak auto. Myslíš? Tam ich je hodne akože týchto zmrdov. Doľava. Strieľam. Presne tam, no. Tam boli traja modrí. Ten dostal vypínák jeden. Dvoch naraz som dal, fajn. Dobre, budem si niečo svičnúť zbraň, ale dobrá je tá, ona s len. Má malé zásoby. Áno, to je úplne nič. Pozor, skáče nám, nás za chrbát. Presne mi tu. Tuším sa mi vybil. Jednoho som vybil. No, dvaja zomreli, ale teraz neviem, či sme toho rovnakého mysleli. Jeden nás preskočil dozadu. Traja boli. Ó, pozor, veľký kanón, kámo. Ty... No to bude problém. Z vrchu, z vrchu, z vrchu. Tam nás mŕtvy. Aj ty. Pozor, skáču nám sem, skáču nám sem. Ja videl som, ale snažil som sa nejak ráno. Ty vole, toto čo nám porobili, hej teraz. Že to bol ambush. Presne. A nečakal som tu loď, čak. To by sa fóne. To by si spomenul na tú loď. Ty nedá to aj mi auto? Nedá mňa to. Počuj, však ale pozriem sa dozadu, či tam niekde. Počkaj, ale nedá sa to nejak vyjesť to auto? No však práve idem sa pozrieť. Ne, idem ja dole, nechaj. Ale už neviem, či tam aj bude to auto. Kámo, vyskač hore, hen tam vzadu je auto. Vzadu. Vyskač hlavne hore sem na cestu a dostaneš sa sem. Musíš späť cez tú dieru. Tam odkiaľ je ten rebrík, myslíš? Ty vidí proste, to je jedno ako hore za mnou a preskáčeš tady dozadu, tam je auto vzadu, ak dobre vidím. Ale počkaj, ešte vyskúšam toto. No. To sa nepodarilo, myslel som si, že že to ten boost pomôže. Tady vyskáč niekde hore, neviem, či sa ti podarí. Tam ten rebrík musím, tam, jak je checkpoint.